Vítame vás v parku miniatúr v obci Podolie. Dnes vám ponúkame nielen krásne modely tajomných hradov, zámkov a ich históriu, ale pozývame vás aj na našu rozprávkovú hradnú cestu. Na ní si môžete spolu s rodičmi skúsiť rôzne aktivity, interaktívne hry, zábavné súťaže a osláviť tak váš krásny sviatok Medzinárodný deň detí. Park miniatúr je zariadenie, kde sme obnovili a vytvorili a skriesili do podôb legend a povestí slovenské hrady. V podobách, ako vyzerali pred 300-400 rokmi, keď na nich behali králi, kráľovné, rytieri, ale z pohľadu malých detí sú to objekty, na ktorých sa združuje veľa strašidiel, lietajú ježibaby, skovaní sú škriatkovia, putujú tam rôzne princezné, tajomné bytosti. Naše také pilotné podujatie tohto roku je zamerané na to, aby detičky spoznali hrady z iného pohľadu, z pohľadu, kedy sú ozaj objektami týchto tajomných bytostí. A preto sme im pripravili taký súbor aktivít a stanovisk, kde sa môžu zahrať, preukážu svoju zdatnosť, bystrosť, Super stanoviskom našim je to vlastne, za to môžu prísť deti a z rozprávok spoznajú ježibabu a čarodejnice, a môžu sa naučiť lietať na metle, dostanú základný kurz. Tam si môžu vyberať zo 4 druhov metly a budú závodiť s ježibabou. V minulosti boli bosorky alebo čarodejnice aj na Slovensku, ale celkovo na svete brané ako negatívne postavy, všetci sa ich báli, lebo vedeli zaklínať. No a my sa tuto v našom parku snažíme ukázať, že čarodejnice vedia byť aj milé, že sa vedia usmievať a detičky sa k nim radi vracajú. Priletel nám tu drak, ktorý tu ostane na dlhšiu dobu. Deti môžu navrhnúť meno tomuto drakovi. Súťažia, poviem, také originálne názvy pre toho draka, ako povedali. Asi možno jeden taký 3-ročný chlapec, ktorý pribehol, zahľadil sa na draka a zápäti vychrl Aďo, takže ten nás zložil. Keď prídu deti na stanovisko draka, tak sa ich vždycky pýtame, že jaké mená drakov poznajú v rozprávke, alebo aké meno by dali našemu drakovi. Vlastne mená, ktoré povedia, tak si ich zapíšem a potom jedno vyberiem. Zajímavé mená: Blesk, Orenoir, Aďo, Ohnihlav, Tesák. Moja funkcia je vlastne teda detičky, keď absolvujú všetky tieto disciplíny, máme k tomu špeciálny účastnícky list, do ktorého sa zapisujú svoje výkony, dostanú orazené razítka za splnené úlohy a na záver vlastne všetky detičky, ktoré splnia aspoň 5 z 8 úloh, sú pasované do pážacieho stavu, dostanú k tomu dekret a ja ako správca areálu, správca Matúšovho kráľovstva, mečom ich pasujem do pážacieho stavu. Tento stav je platný 1 rok. A detičky po roku si buď obnovia stav, staršie môžu postúpiť do rytierských stavov alebo správaním preukážu rytierské konanie.
Slovensko je, by som povedal, tajomná krajina. My to nazývame krajina ozaj legend, bájí, povestí. Už to, že tu bolo 120 hradov a poviem, keď sa naštudujeme históriu, máme trošku fantázie, navštívime tie tajomné miesta, porozprávame s rôzne veľa ľuďmi, ktorí na tých miestach žili, sú s nimi spätí, získame rôzne námety. Takisto niektoré námety získavame zahraničia, pretavujeme ich do podoby a robíme ich aj do tých našich slovenských podôb, ich prispôsobíme. Naša tendencia je, aby deti strávili svoj voľný čas v prírode, na vzduchu.